No, že tu nie sú ihriská na aktivity a malo pohybu je tu potom. Ako by si si to predstavovala, alebo vedela by si si predstaviť, že kde by malo byť to ihrisko, alebo či v rámci školy, či v rámci obce? Myslím si, že v rámci školy a aby decka mali kam ísť, keď akože majú voľný čas, aby ho nejak spracovali. Zmysluplne. Zmysluplne spracovali, áno. A teraz teda si myslíš, že tie deti alebo študenti ako trávia ten čas, keď tie ihriska tu nie sú? No, tak väčšinou zavretí na intráku. A Myslíš si, že keby teda tie ihriska alebo ihrisko tu bolo, takže by tie deti to využívali? jednoznačne určite by bolo tu viacej ľudí a viac pohybu a aj by využívali proste to ihrisko a napríklad na basketbal alebo na futbal. Takže k zmysluplnému využívaniu času na internáte. Bola to veľmi zábavná otázka, aj som sa trošku pousmial, pretože ihrisko bolo priamo za študentkou. Otázka znie, aký vzťah majú niektorí deti k športom. Nemáme vlastné športoviská, iba jedno ihrisko pred internátom. Áno, pripúšťam, potrebovali by rekonštrukciu. Plánujeme však na jeseň robiť nové kanalizačné a vodovodné prípojky a trasa vedie priamo cez ihrisko, takže nemá zmysel ho rekonštruovať, kým sa vlastne neukončia tie stavebné práce, ktoré tam chceme. S tým, že majú aj krúžky športové, futbalový, hokejový a tak ďalej, máme k dispozícii po popobedniach aj telocvičňu základnej školy, takisto robia sa zájazdy na plaváren do Banskej Štiavnici, pokiaľ majú záujem, decka môžu ísť aj na kurty dole na športový domov o Druhých Hámroch. Takže myslím si, že je to skôr potom o tom chcení tých detí. No teraz to vyzeralo, že ich ozaj, teda sama to povedala, že ich zatvárate na internáte, takže to vyzerá ako keby, že prídu zo školy a tam ich zamknete až do rána a Nie, chudáci sa nie, nie je nemôžu. to tak, nie je to tak. Myslím si teda, že to tak nie je. Aj teda ich vydávam, celé leto sú na tom ihrisku, aspoň chalani hrávajú futbal. Majú svoj režim v rámci dňa, takže niektorým deckám sa to nelúbi, ale teda nemôžu sa celý deň svojvoľne pohybovať po škole, po vonku, hej, musia si splniť najprv svoje povinnosti a samozrejme tie vychádzky tam sú aj možnosť toho športového využitia. To, že tá kvalita je nižšia, s tým súhlasím, ale všetko sa odvíja od finančných zdrojov a hovorím, v tej časti ihriska budeme robiť ešte teda tie rekonštrukčné práce, takže myslím si, že do budúcna aj tá kvalita bude vyššia. Čiže aby sme teda priamo odpovedali tej vašej žiačke a našej diváčke, teda že budúci rok sa dočka zrekonštruovaného tohoto jedného ihriska a ďalšie neplánujete, tak? V Vybudovať? rámci obce je multifunkčné ihrisko pri základnej škole, kde takisto môžu po obedných hodinách, samozrejme musia tam chodiť s dozorom a tak ďalej, možno to je problém, že všetky tie akcie sú viac menej organizované, tá telocvičňa, to znamená, že musí sa nazbierať určitý počet detí a nie všetkým sa dnes chce pohybovo vyžívať, hej. Povedzme si, prídu zo školy, majú počítače, tablety, telefóny, niektorí sa tomu venujú viacej ako tomu pohybu, čiže ak sa ich nenazbiera na nejakých 10-12 detí, ktoré si môžu mysluplne zahrať aj ten volejbal, alebo futbal, nemá zmysel pre jedného, dvoch ísť na športový dom alebo do telocvične. Lebo pravda, ten vychovávateľ, teda tiež nemáte tam neobmedzený počet Áno, vychovávateľov, že áno. by sa tu dalo deliť na po dvoch, teda tie nejaké skupiny. Tak, takže, ale viem, že teda ste, ja neviem, či prenajímali si, alebo aj celý športový dom tu v Hodruši, že dokonca aj kolkáreň, aj tenisové kurty, že ste tam, neviem, či to ešte platí. Takisto, ako som povedal predchádzajúce, sú to organizované akcie, kde sa musí nazbierať určitý počet detí. Hej. Máme dobré vzťahy s obcov, nemajú problém nám započíšťať aj kurty alebo aj kolkáreň, ísť tam spoločne, len musí byť určitý počet študentov. A viem, že teda, neviem, či tamto je toto potrebné, lebo priamo tu na internáte máte minimálne posilňovňu. A tam tiež musia ísť s Áno, dozorom, aj keď je to tu? v zásade je tam vždy nejaký vychovateľ.
respektíve chodí ich dozerať, nemôže tam však pri nich stáť samozrejme celú dobu a baby sú niektoré veľmi hanblivé, takže potrebujú mať svoj čas pri tom bicyklovaní a chôdzi, ale telocvičňu máme zariadenú plnohodnotne so všetkými strojmi, s činkami, s posilovacími zariadeniami, čiže každodenne tam počúvam hudbu stadiazne, takže predpokladám, že decká sú tam, aspoň teda chalani. Dobre, odpočme trošku od tohto športu, povedzme už teda, keď sme pri týchto voľnočasových aktivitách, teda čo ešte, aký kvázi program im pripravujú tí vychovávateľia denne, povedzme, no? Tak v rámci tých voľnočasových aktivít môžu navštevovať rôzne krúžky, ktoré máme na škole. Či je to už výtvarný krúžok, alebo remeselné krúžky, alebo aj tieto športové krúžky. Takže otázka znie len, či majú chuť a chcú sa zapojiť. Dobre, takže dúfam, že to aj teda vašej žiačke bude stačiť takéto vysvetlenie a ja ďakujem za rozhovor. Ďakujem a ja, dovidenia.